Sometimes I feel like I can't remember waking up with you when we were together. I lost my temper, you left at midnight. Poslucháčov aeromodelu. Máme tu tentokrát detské elektrické autíčko, ktoré je možné ovládať pomocou plynu, keď v ňom sedí dieťa, taktiež pomocou tohto diaľkového ovládača. Postup je nasledovný. Tu si autíčko zapíname. Tu si volíme rýchlosť, či chceme, aby išlo dopredu, alebo neutrál, alebo dozadu. My si ho teraz necháme dopredu. Prejdeme na druhú stranu. Na druhej strane si volíme, tu je vlastne light, to znamená svetlo. Vieme si svetla vypnúť, to nám trošku šetrí batériu, alebo si ich vieme pekne zapnúť. Ďalej tu máme riadenie, môže sa, keď ho máme hore, ovláda sa vlastne pomocou tohto pedálu. Čiže tak. Alebo si ho vlastne zmeníme na remote control, to znamená diaľkové ovládanie. A teraz to ovládame pomocou diaľkového ovládania. Checking my cell phone, my head is a mess and so is my bedroom. I write a text then delete it, I love you. It was always you and me, how could we be nothing, nothing. I know that we don't speak, but if I could ask you one thing, one thing. Why can't we fucking get along, forget everything we did wrong. Cause you've been the one, you know this will never change. But every day, I still wait for you. No, I don't want this to be true. This beautiful disaster is you. V aute máme taktiež možnosť pustiť si hudbu. Čiže to znamená, tu máme slot na 3,5 mm jack. Na druhý koniec zapojíme buď MP3, alebo klasický mobilný telefón. Pustíme si pesničku. Máme tu možnosť stíšiť volume alebo pridať ho. Smoke and mirrors keep us waiting on a miracle.